že nemám slov. Ale vy tak extrémne spievate. Ja sa preto tak trošku nesmiem na vás, ale že je to taká sila, že ty kokos, podľa mňa nočný kľud neexistuje. Babky musí teraz obracať v posteliach. A ja si to extrémne vážim a extrémne sa z toho teším. Ja iba, že myslím si, že s týmito hlasmi vás budem potrebovať 13.9.2025. Ja strašne dúfam, že ja viem, že to nemáte najbližšie, ale ja strašne dúfam, že si nájdete voľno a že si nájdete cestu, ako sa tam dostaviť. Naozaj vás tam potrebujem, milujem vaše hlasivky, milujem vás všetkých.